Obnova veže kostola Navštívenia Panny Márie, známeho ako kostol Milosrdných bratov, bola významnou udalosťou pre historické centrum Bratislavy. Veža kostola, postavená v roku 1725, prešla počas storočí viacerými zmenami. Archívny výskum, ktorý pre obnovu pripravil Patrik Baxa z Mestského ústavu ochrany pamiatok v Bratislave, odhalil viaceré zaujímavosti o pôvodnej podobe veže. Z historických záznamov z 18. a 19. storočia sa dozvedáme, že veža bola pokrytá bielym, teda pocinovaným plechom, pravdepodobne svojou pôvodnou krytinou. Jej tvar zdobil pozlátený kríž na makovici, ktorý sa spolu s hodinovými ručičkami leskol nad mestom. Pri veľkej obnove v roku 1846 sa zmenila aj horná časť veže. Vymenili ju podobne ako o rok skôr obnovili Michalskú väžu. Dobové fotografie ukazujú, že plechová krytina bola vyskladaná z malých tabúľ, ktoré sa až začiatkom 20. storočia vymenili za tie dnešné. Obnova kostola Navštívenia Panny Márie bola pre Mestský ústav ochrany pamiatok v Bratislave významnou udalosťou. Pozlatenie kríža prebehlo totiž priamo v priestoroch ústavu. Aj keď naše očakávania, že v Makovici nájdeme odkaz od predkov, neboli naplnené, my sme sa budúcim generáciám rozhodli posolstvo zanechať a spojili sme tak históriu kostola Milosrdných bratov so súčasnosťou a s budúcnosťou Bratislavy.